V hlavných úlohách v slovenskom znení Dagmar Sanitrová, Emanuel Hasson, Vanda Ružičková, Peter Krajčovič, Dušan Jamrich. V seriáli Zakázaná vášeň. Ďalej hrajú Horí nám dom! Tatiana! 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 Nie! Tatiana! Tatiana! Opatrne! Juan Manuel, pozor! S Bohom tvoja minulosť, Santiago. Navždy s Bohom. Počkaj, popálíš sa, Gabriela! Odíď odtiaľto! Odíď odtiaľto! Moja dcera, Juan Manuel! Dostanem ju von! Cerka! Ver mi! Juan! Dobrý večer. Dobrý večer. Mám rezerváciu na meno Viktoria Ačaval Urienová. Moment. Ďakujem. Počkaj ma tu! Nie! Hovorím ti, počkaj tu, Gabriela! Tatiana! Tatiana! Mám ju! Nikolás, mám ju! Je v poriadku? Neviem. Našiel som ju v bezvedomí. Poď! Poďte sa! Opatrne. Tatiana! Cerenka! Žije! Cerenka! Opatrne. Preber sa! Počuješ ma? Nikolás, prosím ťa, rob niečo. Tatiana! Tatiana, to je ono! Dýchaj! Počuješ ma? Dýchaj! No tak! Dýchaj! Nevedela, že chýbali len minúty a jej život by sa celkom zmenil. Bol od nej veľmi ďaleko. Bol od nej na míle vzdialený. Ale staré nástenné hodiny ukazovali stále presne. A on vošiel do dverí, rozohnený, ako fúria pred búrkou. Strach sa premenil na vzrušenie. A odvtedy vedela, že už nikdy nič nebude tak ako predtým. Si v poriadku, drahá moja? Ako sa cítiš, Tatiana? Ako tie, dievčatko moje, hovor. Keď som sa zobudila zrazu, bolo všetko v plameňoch. Kričala som na vás, ale vy ste tu neboli. Už je dobré. Ocko, neviem, čo sa stalo. Naozaj neviem. Upokoj, neboj sa, dobré? Ako to, že si prišiel, Nikolás? Videl si niečo? Pred pár hodinami sme dorazili na ranč a Barbara sa ma chcela zbaviť. Požiadala ma, aby som išiel nakúpiť a tak som vás chcel prísť pozrieť, ale dom bol v plameňoch. Keď som prišiel a videl som oheň, bežal som sa pozrieť, či niekto nie je v dome. Počul som Tatianin hlas. Vošiel som k dnu, bolo tam veľa dymu. Najprv som ju nevedel nájsť a oheň už bol v celom dome. Ocko. Čo ti je, dcerka? Nie, nič mi nie je. Už sa o mňa toľko neboj. Naozaj som v poriadku. Keď som ťa prvýkrát videl, vzal som ťa do náručia veľmi opatrne. Bola si veľmi maličká.
keď som videl tvoje veľké oči, v ten okamih som vedel, že na svete nebude človeka, ktorého by som mohol mať radšej ako teba. Tati, dúfam, že nikdy nebudeš mať pocit, že tvoj život nemá zmysel. To som cítil, keď som videl, ako horí dom. Pretože vnútri si bola ty. Ocko. Nikolas, neviem, ako ti poďakovať za to, čo si pre nás urobil. Pre moju dcéru. Áno, ďakujem. Keby si neprišiel, neviem, čo by sa stalo. Počula som, že chcú vyšetrovať, prečo náš dom začal horieť. Neviem, čo všetko chcú vedieť. Niečo o materiáloch. Nerozumiem tomu. Juan. Postarám sa o to. Ty tu, prosím ťa, zostaň s Tati. Ideš so mnou? Nie, musím sa vrátiť. Keď sa Barbara zobudí, aby som tam už bol. Ahoj. Čo tu robíš, Walter? Inés, nebuď zlá. Takto sa nesprávame k ľuďom, ktorých sme dlho nevideli. Ako si ma našiel? Videl som ťa s Laurou. Zapísal som si značku taxika a kamarát mi zohnal adresu. Veď vieš, ako to chodí, keď má človek vplyvných kamarátov. Vôbec si sa nezmenil. To je ale pekný byt. Všetko je tu také fajnové. Ako to máš rada? Povedz mi, čo chceš. No tak nie tak rýchlo. Alebo má snáď prísť tvoj milenec? Nie je to môj milenec. Takže je to tvoj manžel. A kedy ste sa vzali? Do toho ťa nič nie je. Inés. Len mi nehovor, že žiarli. Lebo ja umieram zvedavosťou vedieť, aký ten chlap je. Ako sa k tebe správa. Ako veľmi ťa má rád. To ťa nemusí zaujímať. Čo sa stalo? Nedokázala si ho presvedčiť, aby ťa odviedol na radnicu? A jasné, on je ženatý. Čo chceš, Walter? Povedz mi, čo chceš a vypadni. Odiď, prosím ťa. Ja som ťa neschovával, Inés. Prečo to robí on? Nehovor mi, že sa za teba hanbí. Ako Nikolas. Pretože by si mala vedieť, že pre svojho syna si už mŕtva. Zmizneš si na 2 hodiny a vrátiš sa, ako by sa nič nestalo. A ešte mi donesieš úplne niečo iné, ako som chcela. Vieš, ja som totiž chcela priesvitný lak na nechty a nie nejaký lak na drevo. Tak poprvé, na budúce povedz, čo presne chceš. A po druhé, nie som tvoj poslíček. A po tretie, vypadol som, aby som bol čo najďalej od ľudí, ktorí ma vytáčajú a otravujú. Ale nehovor. A čo keby sa mi niečo stalo, čo? A čo by sa ti mohlo stať? Bol som za každým zamestnancom tohto ranča a prosil som ich, aby na teba dávali pozor. A aby sme sa v budúcnosti vyhli problémom, budem si plniť úlohu strážcu a nebudem robiť nič iné. A ak niečo budeš chcieť, zoženieš si to pekne sama. Dohodnuté? Dobre, a odkiaľ ideš taký naštartovaný? Bol som u Aguirreho, býva nedaleko. Spomínaš si na Aguirreho? Nie, je mi jedno, kde si bol. Poviem ti iba jednu vec a dúfam, že hovorím jasne. A ja ti chcem povedať iba jedno, Barbara. Išiel som navštíviť Juana Manuela Aguirreho a keď som prišiel, horel mu dom. Tak som mu pomohol. Prišiel o všetko. Dobre, vidíš, tým si mal začať, nemyslíš? Chudák chlap. Áno. No ale chcela som ti povedať, že sa vraciame do mesta, dobre? A čo tvoja mama? Neprišla? Mama volala, že nepríde, takže sa vraciame. Už tu nechcem byť, ale najprv sa prezleč, lebo takto s tebou nejdem. Si nechutný. Nemôžem uveriť, že sa nám stalo niečo také. Nemôžem prestať myslieť na to, že nám horel celý dom. A Tatiana v ňom bola uväznená. Tatiana. Mama, už sa upokoj, dobre? Som v poriadku. Okrem toho by si sa mala tešiť, pretože už nebudeme žiť na ranči. Ako môžeš povedať niečo také?
Je to predsa náš dom. Ty si sa tu naučila chodiť. Tu sme si s tvojim otcom pekne nažívali. Áno, jedna vec je, že sa mi nepáčil život na dedine, ale druhá vec je, že sme prišli o všetko. Tatiana. No tak, Tatiana. Takto s mamou nehovor, dobre? Tak prepáč. Prepáč mi, mama, prepáč mi to, lenže ja nechcem ísť bývať do mesta, to je celé. Ale bohužiaľ, teraz už nemáme na výber. Na čo myslíš, Juan? Na ten deň, keď sme prišli domov, do nášho spoločného domu. Ako som to tu vlastnými rukami všetko staval, tehlu po tehle a na tvoje fotky, taty. A teraz nemáme nič. Ocko, nechcem, aby si bol smutný. Ani ty, mama. Myslím, že najdôležitejšie je, že sme my traja spolu. A ty si mi vždy vravel, že na materiálnych veciach nezáleží. Áno. Ale ja nechápem, ako ten požiar vznikol. Ako sa to stalo, tati? No, viete, polícia už na tom pracuje a myslím, že čo nevidieť nám poručík Olvera povie, čo sa stalo. Nenechala som nič zapnuté, mama, ani v zástrčke. Úprimne mi povedz, nefajčila si však? Čo ti to napadlo? Prosím ťa, veď ja predsa nefajčím. To stačí, dievčatá, nehľadajme vinníka. Dôležité je myslieť na budúcnosť. A tá naša asi nie je na vitieku. Musíme späť do mesta. Asi vezmem prácu osobného strážcu Senorit Paz. Juan Manuel, to je dobrá správa. Je to pre teba dobrá príležitosť. To je dobrý nápad. Gabriela, ja neviem, či je to dobrý nápad a dobrá príležitosť, ale je to určite... Dobrý večer. Dobrý večer, ako sa máte, poručík? Dobre. Už niečo viete? Zistili ste niečo? Podľa toho, čo sme zistili, niekto oheň založil úmyselne. Úmyselne? Drahý, aké prekvapenie. Nečakala som ťa. Musím ísť do firmy po Alejandra, ale chcel som ťa vidieť. Čo ti je? Stalo sa niečo? Paz si najala nového osobného strážcu. Odporúčil jej ho Pacheco a je to človek z prezidentskej stráže. Predstav si to. Iste, miláčik. Ale vieš, čo si predstavujem ja? Že Aguirre sa aj tak vráti k tvojej patronke. A nám sa podarí doviesť náš plán do úspešného konca. Zabudni na to. Ten chlap sa vrátil do svojej rodnej dediny. Aguirre sa určite vráti. Zostal bez domova a je bez práce. Chudáčik však. Karolina? Čo si urobila? Áno, seňora. Pred chvíľou sa zbalila a odišla aj s tým mladíkom, ktorý ju strážil. Ale nerozumiem, veď som jej volala, že prídem. Tak ja neviem. Zavolám jej na mobil, čo sa deje. Seňora? Áno? Keď ste sem prišli, nepočuli ste nič zaujímavé? Nie, čo také som mala počuť? No, zhorel dom Juana Manuela Aguirreho. Čože? Ako počujete? Tá správa sa rýchlo šírila, nikto o ničom inom nehovorí. A čo on? Jemu sa nestalo nič? Čo je to s tebou, Karolina? Zbláznila si sa? Nie, iste, že nie. Iba som urobila to, čo si mal urobiť ty. Nič si neurobil, Tango. A stále sa vykrúcaš, drahý. Ja som praktickejšia. Vôbec sa mi to nepáči. A čo také sa ti vôbec nepáči? Že ten, kto sa o všetko vždy postará, som ja? Poviem ti, ako bude pokračovať plán. Ja ti poviem, ako bude pokračovať. Uvedom si, Karolina, že ty so mnou manipulovať nebudeš. Dobrý deň. Chcem vás požiadať o láskavosť. Počúvam. Kým tu budem, neprepájajte mi žiadne hovory. Naozaj žiadne. Nikoho. Nechcem, aby niekto vedel, že som tu ubytovaná. Dohodnuté? Iste, seňorita Ačavalová. Ďakujem. Pardon. Áno? Vy ste dcéra Santiaga Ačavala Uriena, toho z pivovaru? Čakám ťa, Tango. Prepáčte, seňor.
Prepáčte, že meškám. Nie, meškanie ti odpustiť môžem. Ale neodpustím ti, že si mi nepovedal o Agirem. A čo je s Agirem? Moja manželka mi povedala, že to bol tajný agent. Mal si mi to povedať hneď na začiatku. Máte pravdu, senior, prepáčte. Ďalej. Karolína, aké prekvapenie. Išla som okolo a videla som, že ešte pracuješ. Prepáč, ale chcem vidieť fotky z kampane. Som netrpezlivá. No ale už je trochu neskoro a... Alejandro, prosím ťa. Iba minútku. Dúfam, že ma tu len tak nenecháš postávať. Tango, prosím. S dovolením. Deti, čo vy tu robíte? Barbara, tvoja mama sa o teba bála a stále ti volá a volá. A ja som volala tebe na mobil, ale nedvíhal si. Je počuť len hlas na odkazovači. Čo to všetko má znamenať? To je zvláštne, veď má mobil zapnutý. To je jedno, Nora. Hlavné je, že už sme tu. Však? Nemám ho pri sebe. Kde? Barbarita, zavolaj mame. Naozaj sa o teba veľmi bojí. Je na ranči. No tak volaj jej. Dobre. Je na ranči? Povedala si mi niečo iné. Prepáč, len malé nedorozumenie. Aha. Dobre, ste tu a viac sa do toho nestarám. Urobím večeru. A ty, Barbara, okamžite zavolaj svojej mame. Prosím ťa. Áno. Ty chceš, aby ma vyhodili však. Ja? V tejto vojne, Nikolas, si ty mojím najslabším súperom. S Bohom. Sú vážne neuveriteľné. Úžasné. Teda ten fotograf je naozaj skvelý. Akože fotograf? A modelka sa neráta? Áno, samozrejme, že áno. Isté. Tak toto si zaslúži prípitok. Ponúkneš mi niečo? Dobre. Čo si dáš? Whisky. Prepáč. Skoro som ti vyrazila poháre. Alejandro, ďakujem ti, že tu môžem byť. Naozaj si to vážim. Nemáš mi za čo ďakovať. Je tu veľmi teplo však. Možno klimatizácia je vypnutá. Áno. To bude tým. Alebo nie? Možno to bude niečím iným. Nemyslíš? Pako? Ahoj. Ahoj. Mali ste ťažkú noc však. Áno. Čo ti dá? Tequilu. Len sa mi to zdá, lebo si čakal, kým odíde tvoja seňora. Nezdá sa ti to, je to tak. Nemal by som piť alkohol, lebo teraz beriem antibiotika. Vyzeráš ako vymenený. A ženy nemusíš brať vždy vážne. No tak, veď sa nič nestane. Uvidíš, dnes si dáš jednu, zajtra druhú a nič sa nestane. Teraz potrebuješ trochu zapiť žiaľ. Veď to, čo sa ti stalo, je hrozné. Vidíš, ako sa ti v sekunde môže zmeniť život. Žil som si tu pokojne so svojou rodinou a zrazu je to všetko fuč, Pako. Nemám prácu, nemám dom a mám obrovské dlhy. Preklínam deň, kedy som stretol tú ženu. Tak veľmi ma nenávidíte?
Prepáč, toto nemôžem. Umieram túžbou celá sa ti odovzdať. Toto svojej žene nemôžem urobiť. Nie, ty prepáč mne. Ja myslela som, že to chceš aj ty. Ale asi som to zle pochopila. Veľmi sa mi páčiš. Nemôžem... Radšej o tom nehovorme, prosím. Nechali sme sa uniesť. Áno. Radšej na to zabudnime. Áno, zabudnime. Senora Paz, prepáčte, ja som nechcel... Netrápte sa, to je v poriadku, Agire. Iba ste povedali, čo cítite. A za to sa na vás nehnevám. Prosím vás, nebolo to vôbec proti vám, ale proti celej situácii. No to, že som vás poznal, mi zmenilo život a bohužiaľ nie k dobrému. Už viem, čo sa stalo s vašim domom. Môžem vám pomôcť. Nemôžem tomu uveriť. Nechápem, ako sa to stalo. Ale si predstavte, ako je mne a mojej rodine. Prechádzame ťažkým obdobím. To je nový strážca? Kým mi nepoviete, že sa ku mne vrátite. Hovoríte, ako keby ste ma nepoznali. Ja ľuďom prácu neberiem, seňora. Ani ja to neurobím. Mohol by robiť, keby ste vy mali voľno. Keby ste potrebovali čas pre seba a jemu by to vyhovovalo. Seňora, prečo sa o mňa tak staráte? Neviem. Myslím, že preto, lebo sa cítim čiastočne vinná za to, čo sa vám stalo. A poručík Olivera mi povedal, že požiar bol založený úmyselne. To hovoria experti. Vraj, či nemám nepriateľov, či nemám s niekým nejaké problémy. No ale vy nie ste za nič zodpovedná. To sa predsa stáva, seňora. Nie, Agire, zachránili ste mi život a tým ste asi narušili plány ľuďom, ktorí ma chceli uniesť alebo zabiť. Je logické, že teraz idú po vás. Na to som takto vôbec nemyslel. Takéto veci ma vážne desia. Nie ste sám, Agire. Prečo mi nedovolíte všetko zariadiť, aby ste sa vrátili do mesta aj so svojou rodinou? Dám vám byt, v ktorom by ste žili so ženou a s dcérou. Môžete rátať s mojou podporou, Agire. To vám môžem ponúknuť. Tak čo poviete? Ahoj, kam si sa vybrala? Bože, nie. Prečo si všade ako nejaký prízrak? Mám ťa dosť, si ako duch. Pačako, si ako zjavenie. Si taký neznesiteľný, neznášam ťa. Ďakujem pekne. A ja ťa mám rád. A teraz hore. Nie, nechcem ísť. Nepôjdem tam, nepôjdem. Pôjdem von, či sa ti to páči, alebo nie. Barbara, nemôžeš večer chodiť von, to dobre vieš. Dobre, Nikolás, niečo ti vysvetlím. Počúvam Už som ťa. ti to vysvetľovala viackrát, ale vyzerá to tak, že tvoj mozog nie je natoľko schopný, aby to prijal. Pozri, moji rodičia ti platia, aby si na mňa dával pozor. Však? Áno. Nie za to, aby si ma sledoval. Chápeš? Áno. Tak ešte raz. Nie, chápem, poviem ti k tomu iba jedno. Neprovokuj ma. Veľmi sa bojím. A čo mi urobíš? Potrestáš ma? Strčíš ma do mojej izby a zamkneš ma tam? Do toho. Chceš to vidieť? Nie. Pusti ma, ty hlupák. Pusti ma. Ty sviniar jeden, počuješ? No tak pusti ma okamžite. Pusti ma. Už aj ma pusti. Tak no už tak, mlč. pusti ma. Dobre. Pusti ma. Už sme tu. Tak. A nech ti nenapadne ujsť oknom, pretože ťa tam dole budem čakať. A budeš tu aj tam v ten istý čas? Ako to urobíš, ty hlupák? Nehovor mi, že som hlupák, jasné? A nechaj som, ale ty sa odtiaľto ani nepohneš. Ule! Si hlupák, sviniar, podradný chudák a hnusný klebetník. Vieš čo, Barbara? V presnosti si vážne zlá. Dohodneme sa. Pozri, ak ma trafíš, dostaneš pekného, plyšového medvedíka. Znovu mi ponúkla pre ňu pracovať. Už nemáme na výber. Ale, ocko, nerozumiem iba tomu s tým bytom.
Ten bude pre vás dve. Ty s nami nebudeš bývať? Nie, budem s vami. Nechcem, aby ste boli ďaleko odo mňa. Ale aj tak nebudeme spolu. Nie je to tak. Viem, že je to ťažké, ale musíme to zvládnuť. A musíme to zvládnuť spolu. Vy dve ste najdôležitejšie v mojom živote. Urobím všetko, aby ste sa mali dobre. A ak sa vás niekto spýta, čím sa živím, tak povedzte, že u nich pracujem ako záhradník. Ale nikomu nehovorte pravdu. Iba pre istotu. Čo ti je, Zlatko? Myslím, že nejaký čas bude mať nočné mory. Nikolás? Čo chceš? Chcem ťa poprosiť o prepáčenie. Nepozeraj sa na mňa ako na blázna. Aj ja viem priznať, keď to trochu prešvihnem. A viem, že si robíš iba svoju prácu. Barbara, na toto ti nenaletím. Never mi, neveríš mi a chápem ťa, naozaj ti rozumiem. Ale vážne, tentokrát vážne, hovorím zo srdca. Ja už nechcem ďalšie problémy. Dobre? Odpustíš mi? Kiež by si to myslela úprimne. Áno. Ver mi, že to myslím úprimne. Nechce sa mi spať. Nebude ti vadiť, keď si zahrám na klavíri? Nie. Nie, isté, že nie. A musím cvičiť. Ďakujem. Radšej som nepriviedla pančita, aby sme sa mohli porozprávať. Ďakujem. Čo je také dôležité? O čom chceš so mnou hovoriť? Hovorila som s mamou. A čo? A teší sa, že sa so mnou stretla? Otec, čo vlastne chceš? Prečo s tým neprestaneš? Už je to dávno, zabudni na minulosť. Ale sú veci, na ktoré sa nikdy nezabúda. Nezabudol si na ňu. Stále ju ľúbiš? Nenávidím ju. A to z celej svojej duše. Ale... Toľké roky som to musel držať v sebe. Som rád, že to teraz môžem zo seba dostať. Poviem ti, nežije spokojne. Musí byť nešťastná. Veľmi dobre ju poznám. Ten chlap ju nerobí šťastnou. Videl som ju šťastnú. Ja som ju urobil šťastnou. A teraz nie je. Idem si už ľahnúť. Mal som ťažký deň. A ja neviem, či zaspím. Tak si urob čaj. To ťa upokojí. Nemyslel si na to však. Ani si to neurobil. Inés, pochop to. Nemôžem a nechcem zmeniť. Veď sme sa predsa dohodli. Santiago, dohody nie sú večné. Môžem? Ty? Ty vieš hrať na klavíri? Dobre. Ideš.
Páni, prekvapil si ma. Kto to môže byť? Neviem. Otvorím. Doniesli sme to super, uvidíte. Teším sa, že ste tu. Počkajte. Keďže si ma nepustil von, pozvala som priateľov sem. Pekne pozdravte. Ahoj. Ahojte. Hlava deravá. Nedala som ti to vedieť. No ale už ti to asi došlo. A to je dôležité. Dobre. A zábava sa môže začať. Poďme na to. Ďakujem. Dám si. No, merci. Donies ešte. Dobré. Dosť, som unavená. Niko, čo budeme robiť? Ak príde seniora Paz, všetkých nás vyhodí. Presne to Barbara chce, aby nás vyhodili. Tak prečo s tým teda niečo neurobíš? Možno potom odídu. Nie. No tak, Niko, ukáž im svoju silu. Možno sa naľakajú, keď dáš každému 2 facky a potom určite vypadnú z domu. No. Leo, zbožňujem tvoje ramená. Pozri, tie sú ale super silné. To teda áno. Zo dňa na deň sa zväčšujem. Vyzeráš výborne. Naozaj. Skvelé. Fakt. Chcel som si dať vytetovať tvoje meno. Čo? Sem. Ale nie. Barbara! Závidím ti, že máš osobného strážcu iba sama pre seba. Vieš, Sofia, nie je to taká výhra, ale aspoň vie dobre hrať na klavíri. Nikolás, prečo nám niečo nezahráš? Môžeme si zaspievať. Chcete spievať, decka? Niko! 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 No tak. Ale to je škoda, že nechceš nič zahrať. Hneď sa vrátim. Je ti dobré? Ty ma nenecháš ani dýchať, však? Na oslave sa ti páčilo. Čo tu robíš? Nepotrebuješ ešte niečo? Áno. Cikať. Ja sa potrebujem ísť vycikať. Môžem, alebo si musím vypýtať povolenie? Ako je taty? Konečne zaspala. Neviem, či som nemal zobrať väčšiu izbu, aby sme mohli byť spolu. Bude v poriadku. A my nakoniec tiež.
Naozaj ďakujem. Ďakujem za tú facku. Bolo to fajn. A vy kde ste sa tu vzali? Môže sa človek tak zamilovať v sekunde? Je pravda, že stačí jediný pohľad. Bol ďaleko od nej. Snažil sa nájsť zmysel života, aj keď na ňu neprestajne musel myslieť. Cítili ju, túžil po nej, ako ešte nikdy predtým. Spojil ich osud a on sa stal väzňom svojich túžob. Aj keď to osud zariadil tak, že jeho telo patrilo ešte niekomu inému. Ale skôr či neskôr sa museli stretnúť. Ona to vedela. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Enter.